Na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva prišlo od poslankyne Jany Králikovej vyjadrenie k dotácii z Nitrianskeho samosprávneho kraja na festival rodiny. Dotácia je podľa zmluvy dotácia, ktorú nedostala obec, ale občianske združenie s názvom Združenie pre rozvoj obce Rastislavice. Obec ju má zapracovanú v rozpočte, aj v príjmoch, aj vo výdavkoch. Poslankyňa žiadala o vysvetlenie, ako je možné, že sa takáto dotácia objaví v účtovníctve obce Rastislavice. Výška dotácie bola stanovená v sume 1327 eur s 20% spoluúčasťou v sume 265,40 eur. Podľa zmluvy je prijímateľ povinný pri vyúčtovaní dotácie predložiť všetky listinné dôkazy preukazujúce účel použitia dotácie a dokazujúce skutočnosti vzťahujúce sa na použitie dotácie. Prijímateľ je povinný zabezpečiť, aby všetky účtovné doklady a podporná dokumentácia predkladaná v rámci vyúčtovania boli čitateľné, úplné, zrozumiteľné a jednoznačné. Poskytovateľ si vyhradzuje právo odmietnúť doklady, ktoré nespĺňajú čo i len jednu z uvedených podmienok. Poslanci požiadali aj hlavného kontrolóra o vyjadrenie. Budeme dúfať, že sa k takému vyjadreniu dostaneme, keďže do dnešného dňa sme neobdržali výsledky dodatočnej kontroly, ktorá sa žiadala ešte v júni tohto roka. Výsledok kontroly bol naplánovaný v programe 26. zasadnutia, avšak poslanci nedostali vopred žiadne podklady a tak žiadali odročenie bodu, ktoré bolo následne schválené. Nás zaujíma, ako je možné, že dotáciu dostane občianske združenie, ale objaví sa v rozpočte aj v účtovníctve obce, aká organizácia je v časti odberateľ na faktúrach, keď faktúry sú zverejnené na webovom sídle obce. My poslanci sme žiadali odpovede a okamžitú nápravu. Chceme upozorniť, že sme niekoľkokrát verejne poďakovali za skvelú organizáciu spomínaného festivalu a zároveň chceme poďakovať Združeniu pre rozvoj obce Rastislavice za pomoc s dotáciou. Rázne odmietame špekulácie, že chceme útočiť na samotné podujatie. Žiadame však, aby bola dotácia prešetrená a aby sa obec vyvarovala podobných chýb v budúcnosti. Mimochodom, aj túto dotáciu preverovala finančná komisia a práve členovia komisie prišli so žiadosťou o kontrolu. Ešte stále si myslíte, že je komisia nepotrebná?